Atmosféra blížiacich sa vianočných sviatkov naplno pohltila aj deti a učiteľov na základnej škole Bernolákova v Holíči. Žiaci si od tých najmladších až po najstarších pripravili vianočné spevácké či tanečné vystúpenia pred zrakmi svojich rodičov, starých rodičov, súrodencov či kamarátov. Na pódiu sa postupne predstavili tradičné symboly zimy v podobe snehových vločiek a sneholiakov, či postavy z klasických vianočných rozprávok Perimbaba a tri oriešky pre Popolušku. V programe zazneli aj populárne vianočné pesničky sprevádzané vlastnými tanečnými choreografiami. Vianočná nálada vyvrcholila na záver spoločnou pesničkou a k slovu sa dostala aj riaditeľka Renáta Studeničová. Ďakujem, že ste tu boli s nami. Máme šikovné, aj vy máte šikovné deti. A dovolte mi, aby som vám zaželala príjemné prežitie vianočných sviatkov v kruhu svojich najbližších a všetko dobré do nového roku 2023.